Blue Rock. Moje meno je William Tomo, mám 19 rokov, pochádzam z Liptovského Mikuláša. Venujem sa aktívne freestylovému lyžovaniu. Podarilo sa mi dosiahnuť nejaké úspechy, tento rok som sa stal majstrom Slovenska. Vlastne od minulého roka už máme reprezentáciu Slovenska, s ktorou chodíme po fisových pretekoch po zahraničí, najmä v Rakúsko, Taliansko, kde sa vlastne snažíme o miestenku na olympiádu. Keďže som z Mikuláša, najbližšie to mám do jasnej, začínal som aktívne sa tomu venovať asi pred 5 rokmi. Keď som začínal, nebolo toho veľa. Parky síce stáli, ale neboli vôbec upravované, pretekov bolo málo, vo freeskinku takmer žiadne, možno 1-2 za sezónu. Teraz sa to ako tak viacej rozbehlo, ale je pravda, že sponzoring dosť upadol u jazdcov. Ja som teraz asi jediný sponzorovaný rider na Slovensku freeskier. Ostatné sú len také lokálne obchodíky alebo tak. No, okrem bab, samozrejme ešte baby sú sponzorované, ale tie jazdia na svetovej úrovni v podstate tiež. Na Slovensku máme dve dobré baby, ktoré sa rátajú medzi tie top aj v Európe. Jazdia po európskych pohároch, kde sa umiestnili do 3. miesta. Boli vo Fínsku na svetovom pohári, tam Dana skončila 3. Zuzka 4. Európsky pohár Dana vyhrala, Zuzka bola 2. Dana je teda teraz majsterkou Slovenska, teraz boli na Nine Queens, čo je pre dievčatá asi jeden z top pretekov na svete. Tento šport je finančne strašne náročný, takže na to, aby sme sa mohli posúvať hore a na svetovej úrovni, je potrebný finančný sponzoring. To finančne náročné hlavne z tých dôvodov, že treba cestovať po tom svete, treba ísť jazdiť do tej Ameriky, keď sa nejazdí tu, treba ísť jazdiť na Nový Zéland a treba chodiť za snehom, ináč sa to nedá robiť na svetovej úrovni. Nebyť rider z parku na Donovaloch a hlavne to, že to Barksonov Donovali pochopili aj ten náš šport, že sa tomu chcú venovať a treba do toho vrážať prachy, aj keď tie prachy sa vrátia možno aj s časom. Ale hlavne vďaka tomuto stredisku môže náš extrémny šport stúpať hore a hore a môžeme sa zlepšovať. Veľa aj zahraničných riderov, ktorí sem prídu, tak si Riders Park nevedia vynachváliť a myslím, že Riders Park je na dobrej ceste, aj keď stále to není ono. Konkurencia na Slovensku rastie, je veľa nových chalanov, ktorí jazdí a hlavne ich to baví, trávime spolu veľa času, stretávame sa na Donovaloch, kde spolu jazdíme, vlastne v podstate trénujeme. Mali sme aj pár spoločných pretekov, takže sa medzi sebou aj hecujeme aj v závodoch. Ako rider berem konkurenciu skôr zahraničných jazdcov, že sa chcem zlepšovať viac a viac a chcem sa vlastne podobať im, že teraz chodíme na tie svetové preteky a tí chalani proste sú vyjazdení, jazdia v svetových parkoch, ale hlavne jazdia non-stop, takže nie len zimu vo svojej krajine, ale potom cestujú do Ameriky, idú na Nový Zéland a idú tam, kde je sneh. A to je ten rozdiel medzi nami. Sa s nimi v podstate aj nemôžeme porovnávať kvôli takým podmienkám, aké majú oni, aké máme my. Volám sa Peter Molec, pochádzam z malej dediny, tu od Zvolená zo Zvolenskej Slatiny. Väčšinu času, keď skateujem, keď som tu, že nie som niekde na cestách, tak trávim tu vo Zvolenia, aj tu skateujeme. Mám 27 rokov teraz čerstvo, nejaké úspechy, čo ja viem, ja si na tom nejak nezakladám ani asi nikto z tejto oblasti, ale majster Českej republiky, potom aj majster Slovenska, dvakrát sa mi podarilo vyhrať jednu disciplínu na majstrovstvách Európy, 2 roky po sebe, čo
čo bol vlastne Bestrik. Keď som začínal ja, čo bolo v nejakom 98. roku, tak vtedy podmienky v podstate neboli žiadne, skoro žiadne skateparky tu neboli. Teda aspoň ja som o ničom nevedel a možno bolo niečo niekde v Košiciach a tak strašne ďaleko od nás. V Prievidzi bol park a podmienky boli také, že my sme sa dali malá tlupa ľudí dokopy kamoši a skateovali sme všade po ulici, kde sa dalo. A ani sme nevedeli, že nejaké niečo existuje, ako sú časopisy alebo nejaké videá. A keď sme prvýkrát videli skate video, tak sme boli z toho úplne hotoví. Že... Teraz podmienky sú, ja neviem, minimálne 100% lepšie, ako boli kedysi. Konečne sa tu začali stavať nejaké parky a venuje sa tomu nejaká pozornosť, lebo fakt ten šport je populárny medzi mladými ľuďmi, je obľúbený a tie mesta a všetky tie samosprávy by sa mali na toto zamerať, lebo není to ako nejaký futbal, ktorý je v každej dedine pomaly a v podstate akože hrá tu skoro každý, ale je to taká úroveň, že proste je to tragédia. A v tomto môžeš byť aj zo Slovenska, môžeš byť z hocikade a keď sa tomu venuješ a máš nejaký talent, tak sa dostaneš fakt vysoko. Úroveň našich jazdcov slovenských sa nedá veľmi porovnať ako s nejakými, ja neviem, svetovými alebo tak. Je tu pár jazdcov, ktorými ako tí sa dajú porovnávať, ale to je fakt minimum. Ale to je tým, že ľudia tu na Slovensku nemajú peniaze, aby niekde vycestovali, aby jazdili stále niekde v zahraničí a videli tých druhých ľudí a to by ich posúvalo ďalej. Čiže pár nejakých ľudí, čo má sponzorov, ktorí im dokážu zabezpečiť to, že cestujú, tak tí sa dostávajú hore a tí sa môžu vyrovnať nejak tej scéne. Ale aj čo sa týka skateparkov a všetkého toho zázemia, tak je to neporovnateľne iné, už len čo sa týka s Čechmi, dajme tomu. V Čechách je tých skateparkov a tých možností oveľa viac, ako je tu na Slovensku. Čo tu je nejakých dobrých parkov dokopy, možno, ja neviem, 4, dajme tomu, hej. V celej krajine a v Čechách majú 4 dobré parky len v Prahe. U nás v Bratislave ani skatepark není nejaký, takže je to katastrofa. No. Pochádzam z Čace, mám 25 rokov. So snowboardingom som začal pred 14 rokmi asi. Spočiatku to bolo také vozenie po zrotovke. Neskôr som sa začal pohrávať s myšlienkou závodenia a v nejakých 14 som prvýkrát skúsil ísť na majstrovstvá Slovenska v snowboardcrosse. A o 2 roky neskôr sa mi dokonca podarilo stať juniorským majstrom Slovenska v snowboardcrosse, ale potom ma začali viac baviť skoky a freestyle, takže som presedla na inú disciplínu. No a v podstate za tých nejakých 9 rokov, toto bude 10, čo už robím freestyle, tak som 18. majster Slovenska vo freestyle snowboardingu a dúfam, že sa mi podarí kvalifikovať na olympijské hry v Soči 2014. Keď som začínal so snowboardingom, tak pred tými 14 rokmi, 15, vtedy neboli žiadne parky. Ten freestyle sa začal formovať niekedy pred 10 rokmi, kedy v podstate strediska objavili niečo nové a prišli na to, že sa teda ľudia nemusia šúchať iba po zjazdovke, ale môžu robiť rôzne triky na skokoch. Začali sa stavať prvé skoky, ja som začínal na VP Rači, tam bol myslím jeden z prvých parkov vôbec. Zo začiatku sme si skoky stavali sami, skákali sme do Prašanu, samozrejme keď Ratrakar videl, že máme postavený skok, tak nám ten skok zrušil. Pretože vtedy to ešte fungovalo na tej báze, že snowboardisti boli uhlavní nepriatelia a lyžiarov a všetky ostatní. Ale postupom času sa to zlepšovalo, vyrastali nové a nové parky.
Momentálne môjim takým domácim parkom je Riders Park na Donovaloch, kde máme aj reprezentačné stredisko, teda tréningové centrum. U nás, tým, že možno sme aj malá krajina, tak tých jazdcov, ktorí jazdia závody alebo ktorí sa venujú tomu freestylovému snowboardingu, nie je až tak veľa ako v iných štátoch. Vieme tomu, že u nás príde na preteky od 20 do 40 jazdcov a sú to preteky ako nie európsky pohár, ale slovenský pohár, čo sú vlastne u nás najvýznamnejšie závody. A v Rakúsku na takéto preteky chodí cestou ľudí a viac. Takže tá základňa je určite širšia v iných štátoch, alebo teda tým, že sú aj väčšie. Samozrejme, že aj tie možnosti jazdenia, napríklad keď porovnám v Rakúsku, tak v podstate každé stredisko skoro, alebo každé trošku väčšie stredisko má svoj vlastný park. Keď si zoberieme Finov, Fíni majú snowboardové gymnázie, čiže v podstate ten človek má 14 rokov a príde na školu, kde sa venuje samozrejme aj veci matematika, fyzika, biológia a tieto veci, ale minimálne 4 dní z týždňa snowboarduje. A má tam trénerov, má tam kondičné prípravy, má tam fyzioterapeutov. Je to ako každý šport, ak sú vytvorené podmienky na to, aby niekto mohol rásť, tak si myslím, že s tým nebude mať problém ani na Slovensku. Ale momentálne podmienky, ktoré sú, tak si myslím, že z tých sme vyťažili maximum a že už ďalej sa s takýmto supportom ísť nedá. Potrebujeme sa dostať na úplne inú úroveň celého toho športu. Myslím si, že to že je to chyba nielen snowboardingu na Slovensku, ale aj iných športov. Mám 24 rokov a wakeboardingu sa venujem už tretiu sezónu, až som sa napokon dostala na majstrovstvá Slovenska a keďže som sa naučila tú sezónu trik, ktorý sa volá Scarecrow, bola som prvou dievčinou, ktorá skúsila a urobila trik cez hlavu. Tak v podstate to bolo také, že keď to urobím na súťaži, tak to vyhrám a sa mi to podarilo. Potom nasledovali ďalšie majstrovstvá Slovenska, čiže som si obhájila titul. V 2011 v decembri sme išli taká slovenská výprava do Abu Dhabi na majstrovstvá sveta a stade sme si odnesli vlastne dve zlaté medaile za kategóriu Open Woman, čo je vlastne kategória od 19 do 29 rokov. Na Slovensku máme 3 vleky, v Bratislave, v Košiciach a v Piešťanoch. V Piešťanoch som ešte nejazdila, ale ten vlek je skôr taký vodnolyžiarsky. V Košiciach sú vlastne veľmi dobré podmienky. Je tam veľa prekážok, výborný vlek, ktorý teraz ešte zdvíhajú, čiže budú tie podmienky stále lepšie. A v Bratislave budeme mať teraz podmienky vynikajúce, keďže sa zmenili majitelia a všetko bude úplne tip-top, aj čo sa týka prekážok. A takisto blízko Bratislavy je maďarský Ďur, kde sa všetci chodia učiť aj a všetky tieto veci.
Takže podmienky máme v podstate dobré, ale obmedzené tou sezónou. Na to, aby sa človek stal profesionálnym jazdcom, je asi najlepšie jazdiť celoročne a na to napríklad majú priestor tí jazdci, ktorí sú sponzorovaní Red Bullom alebo teda samozrejme inými sponzormi, ktorí jazdia 365 dní v roku, chodia do Tajska a takto. A my na to máme tie možnosti také rôzne, že teda niekedy sa našporíme na súťaže, niekedy nám niekto pomôže alebo sa sponzori takisto dajú zohnať, ale keďže je to mladý šport, tak to nie je také jednoduché. Ale myslím si, že na to, že nemáme, že vlastne máme tie podmienky také, že leto, zima a je to pre nás o tej sezóne, tak tie úspechy za Slovensko sú super. No, čo sa dievčenského wakeboardingu týka, konkurencia kedysi nebola teda až taká veľká, ale postupne sa dievčatá začínajú učiť stále nové veci, keďže vidia, že sa to dá a vidia to na vlastné oči. Možno chyba je v tom, že nevycestujú až tak často na tie súťaže, pretože mne napríklad to najviac pomáha, že ma to okamžite vyhecuje a idem teda do toho. A myslím si, že to takto, keď to bude pôjde ďalej, tak to bude naozaj super a chlapci, naši wakeboardisti sú úplne porovnateľní aj s tými vo svete. Jediná vec je tam teda tá, že nemajú možnosť tak často trénovať, čiže samozrejme, že nejaké tie rozdiely tam sú, ale keď niekedy bude možno medializovanejší a podporovanejší tento šport, tak to určite všetko dobehneme.